Ahojte, dnes sa zahráme Dress to Impress znova. A téma je detektív a mám na to len 2 minúty, takže sa rýchlo nejako oblečiem. Musím si rýchlo tvár, dáme si napríklad túto novú. Rýchlo nejaké vlasy, ktoré sú také detektívske, tieto. Tieto môžu byť takéto tmavé, potom možno takýto klobúk, čierny. Dobre, okuliare by boli asi tiež fajn. Možno takéto. Toto úplne vyzerá ako detektív. Ešte k tomu možno takéto šaty. Nie, to určite nie. Už mám len 45 sekúnd, dobre, rýchlo. Potrebujem ešte nejaké tričko a tak. Takéto legíny. Dobre, takéto nie, to mi presvitá. Nestihnem to. To je tiež zle. Mám 15 sekúnd. Toto nie. Dobre, nie. To je tiež zle. Mám 5 sekúnd. Dobre, rýchlo, ktoré nepresvitá. Toto možno. Dobre, to presvitá. Dobre, tak toto je môj finálny outfit. Za koľko to bolo? 2 minúty? Nemám topánky, to je blbé. No dobre, ideme hodnotiť. Tuto máme. Táto vyzerá, že tiež zabudla si dať tričko, ale dáme aj 3. Táto to má pekné, tej dám 5. A teraz idem ja. S mojím outfitom za 2 minúty, či za koľko to bolo. Dáme nejakú pózu. Takúto. Dobre. No. Táto vyhrala, dobre. A koľkatá som ja? Ja som 8. To nie je až také zlé, keďže sme tu 10. Dobre, sme naspäť. Téma je Gyaru. Tak to neviem, ako spravím, ale pokúsim sa. Čo takto takéto vlasy? Nepočkaj, ako majú oni vlasy? Oni nemajú skôr také nejaké... Neviem. Nechám si tieto, lebo tieto som ešte nikdy nemala. Alebo môžem skúsiť ich aj nejako nakombinovať s nejakými inými. Alebo čo takto tieto? Tie sú zaujímavé. Nechám si asi tieto. Dáme ich takéto blondiaté. S možno trošku ružovou. Takto. Teraz si dáme rýchlo tvár. A dáme si takú, čo už tu mám uloženú. Takú. No ale počkať, oni majú taký ten make-up, že majú také oči proste veľké. Možno tu sú aj také oči, že oni si kreslia proste aj biele pod očami, aby to vyzeralo, že majú proste väčšie oči, pokiaľ viete, čo myslím. Ten Gyaru štýl. No tak toto určite nie, to zase nie takto. Nie sú tu také oči. Tieto sú také podobné. Tieto by som asi nechala, tie sa tak najviac podobajú. Dobre, necháme to takto a teraz ten outfit, fúha. Dobre, takže prvé dáme asi sukňu a dala by som tam nejaký pattern. Možno takýto, že biely. Nie, takéto, spravíme to také do ružová. Áno, to je presne to, čo chcem, takéto. A dáme proste viacej sukní dokopy. Lebo oni to tak aj zvyknú, akože mať viac sukní dokopy. No aj keď toto zrovna nie je dobré. Pôjdeme do Vipsa pozrieť, čo to je. Dala by som takýto top. A dala by som na to takýto pattern, áno. Len ho nie je vidno, to je blbé. Ale tu ho je vidno, to je super. Potom rýchlo niečo ešte možno takéto. Tiež nejaký pattern rúžový. Išla by som do takých rúžových farieb teraz. Alebo možno by sa to dalo aj nakombinovať s niečím iným. S niečím takýmto hnedým. Áno. Topánky nejaké ešte. Takéto niečo možno? Dobre. Neviem, či som sa úplne trafila do témy, ale uvidíme. Možno toto áno. Oni tuším tak robia všelijaké layery proste cez seba. Čo ešte také? Nejaké accessories ešte. Možno aj toto. Takéto pančuchy, dobre. Možno toto. Dobre. Dáme tam rýchlo nejaký pattern, tento. No tak to tam ani nevidno. Ale teraz som si práve spomenula, že oni mávajú takú pusu, že bez farby. Ale trošku len farby, takto oni mávajú. Takto mám teda výsledný outfit. Táto nevyzerá byť moc do témy, takže dáme 2. Táto mi tiež nevyzerá moc do témy. Tej dáme tiež 2. Ani táto nie je do témy. Je tu niekto vlastne do témy? Okrem mňa. Teda aspoň si myslím, že som to trafila. Možno všetci ostatní majú
dobré outfity a ja zrovna nie. Tak, som tu. Ups, dáme nejakú pózu. Takúto, jasné. Toto. Som prvá! To je super, som prvá. A podľa mňa som asi aj jediná bola do témy. Tak sme tu. 2014 vibes. No tak to spravíme asi nejaký proste klasický outfit. Možno nejaký taký, že ideme nakupovať, alebo také niečo, neviem. Dáme prvé vlasy, tieto asi dáme už preč. A dáme si iné. Tieto, dobré, môžu byť tieto. Dáme ich možno takéto hnedo-blondiavé. Dobré, takéto nejaké. Potom ešte prerobíme make-up. Dáme nejaký proste bežný takýto. A spravíme proste nejaký bežný outfit. Dala by som si nejaké podpätky, ale nie tieto. Chcela by som tie, čo sú vo VIP. Tieto sú moje obľúbené a dáme ich čierne. A dáme si potom nejakú čiernu sukňu. Aha, toto. Zrovna nie je čierne, tá biela sa tam hodila, alebo spravíme to naopak, že toto bude biele, tá sukňa, a toto bude čierne. Dobre, takto. Aha, dáme si takúto čelenku. A chcela by som ju trošku dať viac dohora. Aby mi nezapadala do vlasov. Dobre. Tak to je podľa mňa fajn. A chcem nejakú tú tašku nákupnú, alebo také niečo, alebo len kabelku. Ona tu bola predtým taká platená taška. Kde je? Možno by som si zobrala túto tašku, túto novú. Ale trošku prefarbím, lebo teraz som do takej bielo-čiernej, takže možno takto. Dobre. Možno by som to takto aj nechala. Ešte možno nejaký náhrdelník alebo tak. Ja vždy chodím tam na tie náhrdelníky, ale oni tu už nie sú, oni to trošku prerobili. Som tu taká stratená teraz. Aha, tuto je. No, čo som to chcela? Nejaký náhrdelník alebo také niečo. Takéto niečo jednoduché, nie, to nie je vidno. Niečo, čo je blízko pri krku, asi skôr takéto. Takéto niečo zlaté. A potom ešte nejaké náušnice zlaté. Počkať. Mne sa tam objavili uši. Tak to nemá uši. A keď dáme náušnice, tak už má uši. To je teda divné, ale dobré. Takže takto zlaté náušnice. A to bude všetko asi. Takto by som to nechala. Tak, ide prvá. Tejto by som dala asi 3. Ide Rony. Jej by som dala asi 4. Teraz idem ja. Dáme nejaké pózy. Sparkle. Takýto skok. Takúto pusu. Pozriem sa, koľkátá som. Som posledná. Škoda. Summer cruise, čiže plavba leta. Takže nejaká dovolenka. Je leto a ideme na plavbu. Takže dáme si všetko preč. A dala by som niečo teda z týchto letných vecí. Aj tu máme nejaké letné veci. Toto je veľmi pekné. Aha, toto sa kúpuje za tie seashells. Za tie mušle. Tuto pozrieme. Toto je pekné celkom. To vyzerá celkom tak letne. Tieto náramky sú pekné. Tie by som si dala. Túto sukňu by som si nechala, ale toto tu. A pozrieme sa, či tu nie je nejaký pekný pattern. No tak tento nechcem zrovna. Tu máme letné patterny. Tu je taká voda. Toto je také tropické, aj toto. A toto je také pekné tropické farebné. Ale možno by som išla do takých, do takéhoto niečo. Uvidíme. Dobré. Ešte vlasy vlastne som si nedala. Asi by som dala niečo také, nie úplne dlhé a rozpustené. Aby ti neišli vlastne vlasy do vody. Áno, presne toto som hľadala. Dáme to hnedé, alebo takéto? Asi takéto blondiavé. Asi by som si trošku zmenila make-up. Toto nie. Toto. A čo takto, takéto? Áno, takéto kvetiny. Tieto môžu byť biele, alebo čo keby boli obidve biele? Nie. Jedno červené a druhé napríklad žlté. Dobre. Ale tento vrch tam teraz zavadzia, takže treba tam dať iný vrch. Aha, toto by som si mohla dať. A dáme tam ten pattern, ktorý to bol tento.
Ale je to také veľmi, veľmi farebné. Asi som to prehnala s tými fotérnami. Teraz je to také preplácané. Možno niečo takéto vodné. Takto sa mi to páči. A ešte nemáme tieto pánky nejaké rýchlo. Takéto. Tak, koniec, ideme hodnotiť. Jej by som dala asi tak 3. Toto je veľmi pekný outfit. A ona má akože v puse tie slnečné okuliare. Tomuto dávame 5. 5 tomu dáme. Tak teraz idem ja. Ja mám taký tropický look. Dáme tam nejaké pózy. A som tretia. Počkať, nie, som druhá. Ja som druhá, super. Teraz je to špeciálne kolo, že sme vlastne takéto morské panny. Takže teraz sa musím veľmi snažiť. Tieto vlasy by som si asi nechala. Alebo čo keby so seba spravím takú sirénu? Spravím takú bielu sirénu zo seba, počkať. Dala by som si, že všetko biele. Prečo mi toto není vidno? Dobre, to je jedno. Spravíme si proste biele všetko. A budem úplne, že biela. Dám si aj takú bielu kožu. A ja budem taká proste siréna. Taká biela. Potrebujeme rýchlo nejaký make-up. Nemám tu uložené niečo také? Nemám. Takže zoberieme si nejakú bielu pusu. Takúto, dobre. Alebo takúto skôr. Dobre, takúto. Nos, aj tieto veci si môžeme nechať takto. Aha, toto si dáme. Takýto make-up. Toto dáme preč. Aha, toto je super. To tam pridáme tiež. Toto je čo? Jasné, to pridáme. Takéto niečo do modra. Tieto obočie dáme preč. Alebo dáme nejaké biele, takéto napríklad. Dobre, tu tie ústa by som mohla dať nejaké modré. Že to bude proste taká zimná morská panna. Taká, že pláva v ľadovom oceáne. Možno niečo takéto. Áno, proste zimná morská panna. Ešte nemám ten vrch a takéto veci. Možno aj toto môžeme sem dať. Dobre, biele. Takéto niečo. To by som ani neprefarbovala. To už je pekné takto. Aj toto si dám. Takéto nejaké veci. Takúto korunu. Neviem, či som to už neprehnala, ale však som morská panna. Toto. Možno takto, že jedno bude modré, druhé bude biele. Tuto ešte nejaké accessories. Takéto náušnice. Áno. Potom toto, dáme to biele. Tak. Táto má veľmi pekný outfit. Dala by som asi 4. Teraz idem ja. Možno dám aj nejakú pózu. Dobre, nestihla som. Teraz ide táto. Tejto by som dala asi 3. Neviem, nejako mi to neladí dokopy. Prečo má aj chvost, aj krídla? Dobre, teraz uvidíme, koľkatá som. Nie som ani tam na rebríčku. To je škoda. Toto bude všetko z dnešného videa. Ak sa vám video páčilo, môžete mi dať like alebo odber a to je všetko. Ahoj!